Proste ľudia, vítam vás do nás SMP, ako budem tu asi točiť série, neviem, proste do nás SMP je dobrý server, no keď sa čudujete, prečo mám takéto hrozné veci, počkaj, no lebo ja som s dokou, ani v Ember Chestke nič nemám, potom vám ukážem, ono sa chce kupovať. No nechce, aj prachy som si minul. No viem, ja som debil. To proste úplne najviac random štruktúry na zase. Toto vôbec nedáva zmysel, napríklad nač tam sú tie rúžové bloky, hej? A prečo nájde tam toto. Reálne to... Asi pôjdem do Nedru, nech si nájdem nejaké Nedry. Ja si chcem postaviť baseku a získať toto. Toto je cieľ na naše video. Ok, to je jedno. A mne sa neničila. Tak to mi celkom pomohlo. Razom. Ja viem, že som chcípa, keď sa môžem. Počkaj, toto je lepšie. Okej, tak, keď nájdem zase na bejsku, poviem. Dobrá správa, už sme pri Deep Slate. Takže, no, keď nájdem dobré mesto. Inak, keď ste nevideli, tak dáte do chatu, že NV. Viem, že to neukazuje. Vidíš tam proste to, a keď tam zazdáte, vám to zazdá. To je proste OP. To nepotrebujete peručky. Myslím si, že už som a budem asi potrebovať klientička. Autentička sú dobre drahé. Aha. To dám. A to je brutálne drahé všetko. 20k. Jedno TNT. Next. Ejda. Potrebujem veľa toho TNT. Ja nejsem ani ja. Pokúsim sa vykopať veľký priestor, ok? Zas poviem, keď budem. No, bol som onivý to spraviť, tak to spravím tu. Jasné, že som to spravil, není to najväčšie, no, ale je to také. Tak, a teraz by som mohol, neviem čo, no, neviem čo. Okay. Hádam ono koľko stojí pesa? Nič. Ale si predám, lebo ja neviem. Keď som ho vyťažil úplne bezdôvodne do blóza. Väčší teraz bude redstone je drahý, aj zlato je drahé. Ja si predám. Koľko si myslíš, že hlavne predám? OK, potom si možno predám. Ale no, tak idem asi stavať ako, ja by som tu spravil takú chodbu, čo neviem, vedie tu. Že proste tu takto pôjde chodba, tuto ďalšia a tuto ďalšia a v každej miestnosti ako budú nejaké veci. OK, a tuto by som už začal robiť
tú miestnosť. No tak asi uvidíme sa, keď budú všetky. To bude trvať dlho. Ale pre vás. No. Už som skoro dorobil prvú miestnosť konečne. A prvá miestnosť, to ste si mohli myslieť, nepýtajte sa ma, ako dlho toto trvalo. Okay. Trvalo to hodne dlho. Toto všetko spraviť. Konečne som to spravil. Jej. No. A teraz to budem musieť vyplniť, no. Ako vecami, čestkami, mám brutálne veľa. Ja potrebujem asi túto položím crafting a všetko tu spravím čest. Toto bude čestkové miesto. Všetko mám. OK, no, tak neviem sa dočkať, kedy toto už bude hotové. No, tak ja asi pôjdem začať, počkám, áno. No, tak zatiaľ, no, toto asi je koniec videa. Snad ste si to užili, no ja som si to veľmi užil. Hodne som tu furt kopal. Trvalo to dlho. Počkaj, mám X-ray. Ja teraz idem cestovať. Tam je kejvka. Počkaj, že sa video neskončilo. Tak. Tu je kejvka. Určite tu je kejvka. Áno, je. Ale kde tu je? Aha. Áno. OK, toto pôjdeme preskúmavať na druhý diel. Snad sa vám páčilo X-rayovanie. No OK, tak čuste, vidíme sa u druhého videa.